Ahoj, Júka, počuješ ma? Ahoj, áno, áno, počujem ťa. Výborne, tak sme to technicky zvládli, najmä teda ja. Takže pevne som veril, že ešte, prepáčte, trošku si upravíme kameru, nech nás vidno. Júka, teba vidno naopak teraz. OK, sorry, tak Trošku, toto na, vám. vieš, to musí asi takto. Tak vítame všetkých. Dobrý večer už v podstate. Sledujete momentálne jeden z ďalších rozhovorov o súhlase. V podstate tá séria sa volá veľmi prirodzene vzhľadom na to, že je o súhlase, teda hovorme o súhlase dnes, špecificky je to hovorme o podpore. Ak teda sledujete tieto rozhovory na Instagrame Amnesty International Slovensko, tak ste už mohli vidieť niekoľko rozhovorov s odborníčkami, expertkami, ktoré teda sa venovali aj s mojimi kolegyňami, s Danielou Mužikovou a Alexandrou Demetrianovou rozličným, dal by sa povedať, čiastkovým témam, ktoré sa týkajú súhlasu. A teda keď hovoríme o súhlase, myslíme tým súhlas v oblasti sexuálnych vzťahov, sexu ako takého. A samozrejme na to je naviazaná aj téma rodovo podmieneného násilia, sexualizovaného násilia a nakoniec teda aj znásilnenia. Práve na to sa zameriava tá spomínaná kampaň Amnesty International Slovensko, hovoríme o súhlase. Jej takým záverečným cieľom, ktorý verím, že raz to dosiahneme, je jednak zmena legislatívnej definície znásilnenia tak, aby zohľadňovala práve spomínaný súhlas, ale zároveň je to aj širšie, pretože vieme, že práve ženy a dievčatá, ktoré zažívajú alebo prežili sexualizované násilie alebo znásilnenie, nepotrebujú len zmenu samotného zákona, ale potrebujú aj širšiu paletu služieb podporných v rôznych oblastiach, aby im pomohli dopracovať sa k tej spravodlivosti, ale najmä, aby mohli žiť na Slovensku ako v krajine, ktorá chráni ľudí pred násilím a ľudia, ktorí to násilie zažijú a prežijú, aby sa dokázali z toho dostať a žiť ten život opäť naplno. No a dnes, teda dnešný rozhovor budeme venovať práve rôznym témam, ktoré sú spojené s tými podpornými službami a budeme sa o tom rozprávať s Ivanou Klimentovou, ktorú tu teda vítam a vy už chvíľu počas tohto môjho monologu vidíte na vašich obrazovkách. Takže vítaj, Ivka, vďaka, že si prijala pozvanie. Ďakujem za pozvanie, rada a všetkých príjemne vítam a krásny večer prajem. Ako pre ľudí, ktorí nás už pozeráte, práve niekoľko vás už je, niektorí si to pozrú až zo záznamu, to nám nevadí. V každom prípade, ak ste už videli niekoľko takýchto rozhovorov, tak viete, že to je skôr taký kratší formát, takže takých 45 minút sa budeme rozprávať. No a v podstate Ivku sme pozvali, pretože problematike násilia páchaného na ženách sa venuje niekoľko rokov, venovala sa aj výskumne na akademickej pôde, aj v praxi pracovala si v rozličných inštitúciách a organizáciách, ktoré práve rôzne tie podporné služby poskytujú. V jednom takom zariadení pracuješ aj v súčasnosti, takže skúsime toto si nejako relatívne stručne rozobrať, lebo samozrejme je to široká téma, takže aj my budeme radi, keď budete mať tento rozhovor ako pozvanie do ďalšej diskusie o tomto, či už na sociálnych sieťach Amnesty International, ale zároveň aj možno s Ivkou Klimentovou na nejakom inom podujatí. Inak Ivku ste už mohli vidieť aj v našej panelovej diskusii pár týždňov dozadu na feministickom festivale Artvive, kde ešte spoločne s Katarínou Danovou, Zuzanou Bendikovou a Danielou Mužikovou práve o násilí páchanom na ženách diskutovali. Takže aj túto diskusiu odporúčam možno po tejto, keď si ju pozriete, tak vám to, tá mozaika sa poskladá. No, Ivka, začneme, toho času nemáme veľa a zabudol som ešte povedať, že vyzývam teda všetkých a všetky, čo nás pozerajú, aby ste sa pýtali. Malo by to byť pomerne jednoduché, napíšte do komentára, my to uvidíme, pokúsime sa zodpovedať. Keď to bude k veci, zase otázky na vývoj politickej situácie na Slovensku, či vláda bude, nebude lepšia v tomto veľmi novom zložení, to necháme na iných odborníkov a odborníčky. Ale Ivka, začneme asi tak od začiatku, že keď sa teda bavíme o podpore, či už je to individuálna podpora pre ženy, ktoré zažívajú násilie, prípadne iné typy podpory, ktoré môžu byť v tejto oblasti
prínosné. Neskôr sa dostaneme k tomu, že na Slovensku tá situácia nie je úplne ideálna, ale skúsme sa odpichnúť od toho, že od organizácie, kde práve ty v súčasnosti pôsobíš, že ako si teda, aby sme si mohli predstaviť tú tvoju prácu. OK, takže sa zameriame na súčasnú moju prácu a potom môžeme ako keby to rozvetviť, že ako by to bolo ideálne napríklad, že čo by môžeme. Malo byť. Áno, určite sa dostaneme hej, aj k tým, čo nemáme a chceli by sme. A možno začneme tak, aby aj pre divákov, diváčky vedeli, že keď ty v súčasnosti teda pracuješ v podpornom centre pre obete v Krupine, áno, áno, áno. Tak čo sa za tou prácou vlastne skrýva? Nie, že by si to skrývala? Nie, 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 nie. Ráda by som potom aj vyzvala, ak budú nejaké otázky, prípadne možno nejaké možnosti intervencie, či už odborná, alebo nejaké, tak budem rada, keď sa ozvete. Momentálne teda pôsobím v centre sociálnych služieb, ktoré má viacero služieb pod takou strechou a jednou z nich je poradňa pre obete násilia. Tak ako táto poradňa, ako aj všetky ostatné poradne sú z európskych sociálnych fondov, teda z eurofondov, ktoré sú financované. A to je taká ďalšia vec, s ktorým sa možno budem venovať, že tieto služby sú viac ako 80% financované cez eurofondy, štát na nich prispieva fakt, že minimum a konkrétne na poradne veľmi, veľmi máličko. Skôr, keď sa bavíme o rôznych ubytovacích službách, tak to je trošku viac príspevkovo, i keď to je málo, ale ambulantné služby ako poradne sú veľmi podfinancované a skoro vôbec nie sú dostatočne financované, takže preto všetko takto funguje, ako funguje. A momentálne teda pracujem ako sociálna poradkyňa, mám na starosti teda klientelu ľudí, či sa teda doporadne ozve žena, muž, dieťa, tak mám na starosti ako keby sprevádzať celým tým procesom, ktorý on už ako keby spoločne spolu s nimi nastavujeme. Teda či to už je práca možno na tých traumatických skúsenostiach, pretože to násilie samo o sebe je jedna taká traumatická skúsenosť, alebo je to rekonštrukcia rodinných vzťahov v rodine, alebo je to samotný odchod samozrejme od toho násilníka alebo násilníčky, teda plánujeme bezpečný útiek, identifikuje najskôr násilie, v akom je stave a podľa toho plánujeme ako keby plán bezpečia a bezpečný útiek, aby sa tá osoba dostala do bezpečia a následne potom s ňou pracujeme ďalej. A na neposlednom rade je to komunikácia určite s ostatnými silovými zložkami, ako je polícia napríklad, alebo štátne inštitúcie, ako sociálna kuratela, teda úrady práce a súdy, ktoré sú tiež v tomto čase fungujú spôsobom. Takže taká koordinácia všetkých multidisciplín, ktoré sa podieľajú na riešení toho problému alebo riešení tej situácie, akým je násilie v rodine. No a jedno bez druhého byť nemôže. Bez polície ďalej ako keby nezabezpečím to bezpečie, pokiaľ tá žena alebo muž neodíde, ale podstata alebo vlastne celá tá myšlienka toho vykázania, keď sa už veľmi tej polície je, aby tá osoba, ktorá je zraniteľná, teda ktorá prežíva to násilie, ostala v tom bezpečí toho domova a práve ten človek, čo pácha to násilie, tak mohol a mal odísť. Takže preto tá polícia, preto tie súdy, ktoré sa riešia, napríklad zákaz komunikácie, zákaz styku. Častokrát to násilie pokračuje cez deti, to je tiež jedna veľká téma. Keď sú prítomné deti v tom vzťahu, tak je to komplikovanejšie. A práve cez tie deti sa ako keby ten násilník, násilníčka sa snaží dostať naspäť k tej osobe a robiť nepríjemnosti. Takže to sa samozrejme musí vyriešiť. A v neposlednom rade potom tá práca s tou traumou a tá psychologická podpora. Ďakujem pekne. To je naozaj, že široká paleta, by som povedal, podporných služieb. A ak je to možné, vedela by si možno priblížiť, že v podstate, že aká je tá reálna vaša kapacita? Nechcem to hneď povedať tak, že koľkým ľuďom viete pomôcť, lebo viem, že sa snažíte pomôcť asi všetkým, čo môžete, ale práve keď si spomínala aj to financovanie, nakoniec aj v tej diskusii na festivale Ardo, aj ktorú sme spomínali, aj tam si to čiastočne spomínala, nedávno sme mali taký rozhovor konkrétne kolegyňa s pani Brnovou, myslím, z OZŽ na v Tiesni. Tak všade pri takýchto rozhovoroch narážame na to, že sú tu úžasné organizácie, jednotlivci, jednotlivkyne, vrátane teba, ktorí robia tú skvelú prácu, ktorá je nevyhnutná, ale potom sa dostanem k tomu, že ale tá kapacita väčšinou nie je taká, aká by bola. Tak to ma zaujíma, že aká je tá kapacita u vás vlastne? No, poviem to veľmi obrazne, že my sme, alebo táto poradňa pre celý Banskobystrický kraj, ktorý je najväčší na Slovensku a sme dve poradkyne.
K tomu máme jednu pani psychologičku, ktorá nie je len na náš projekt, ale má iné veci, iné projekty na starosti a jednoho právnika pre celú organizáciu, ktorý nie je úplne ako keby non-stop k nám v dispozícii, ale samozrejme zazmluvnený na nejaký čas a na nejaké konkrétne úkony. Takže z toho vyplýva, že jednoducho kapacitne sa to absolútne nedá stihnúť. Samozrejme, že ktokoľvek zavolá, riešime to, ale ja momentálne, no, je to dosť náročné, hlavne v tejto dobe, kedy tie prípady pribúdajú a kedy ja sa tak obávam, že keď trošku tá pandemická vec odstúpi a trochu sa tie opatrenia uvoľnia, tak tedy začne ten skutočný nával tej takej práce, že teda začnú tí ženy alebo muži volať a žiadať o pomoc. Takže a dve poradkyne na celý kraj je neúmerne málo. No to je, keď si predstavím, sám som z Banskej Bystrice, keď si predstavím ten náš kraj, ten rozsah, tak to je až zahambujúce, že v podstate ten stav je takýto. A to teda súvisí najmä s tými financiami, asi čo si spomínala. Áno, tým, že táto poradňa vznikla cez ten projekt Európskeho sociálneho fondu, tak tam bol priestor pre dve poradkyne, plus teda psychologička, plus teda ten právnik, a tým, ako keby sa pokryla nejaká tá potreba, i keď v rámci projektu my máme poskytovať pomoc pre klientky a klientov iba z okresov Krupina, Veľký Krtiš, Banská Štiavnica, Zvolen. Ale samozrejme, keď volá klientka z Banskej Bystrice, tak ju neodmietnem, že teda, prepáčte, projekt nám to nezaplatí, lebo hej, riešime to samozrejme aj tak. Ale je to neudržateľné, pretože v rámci zákona o sociálnych službách poradne ako také nie sú vôbec definované. Tým pádom tie financie bez týchto európskych projektov sa zháňajú veľmi ťažko. A myslím, že všetky poradne na Slovensku práve trpia týmto nedostatkom, pretože ten zákon o sociálnych službách, kde sa spomína práve poradenstvo alebo služby v krízovej intervencie, tak tam vyslovene poradne nie sú uvedené. Takže hľadajú tie zdroje z iných typov služieb, ako je napríklad terénna sociálna práca a podobne, čo sa dá niečo vykryť, ale nevykryje to napríklad právnikov, nevykryje to napríklad psychologickú pomoc, nevykryje to napríklad nájmy, keď musíme svietiť, kúriť v tých budovách a podobné veci. Ja to nehovorím o ceste k tým klientkám a naspäť. Takže veľa vecí, to vôbec nie je systematicky doriešené, nie to ešte o personálnych a kapacitných možnostiach. Čo je napríklad teraz tá téma, ktorou my žijeme, je, že koncom mája končí projekt, na ktorý teda sme zobratí s kolegyňou a čo bude ďalej. Že môže sa kľudne stať, že jednoducho ja budem musieť s najväčšou pravdepodobnosťou tejto organizácie nejakým spôsobom skončiť, kým sa nevyalokuje nová projektová výzva, ktorá tiež trvá nejaký čas. Hej. A tu je možno tiež ďalšia téma, je, že tí ľudia v tejto profesii jednoducho vyhoria veľmi rýchlo. Jednak nie sú podporovaní a to systematické financovanie ich úplne dorazí, že keď majú zmluvy na rok, na dva, na tri a na tri roky to už je, veľa, že máte stabilitu na 3 roky, ale potom si ako keby začnáte úplne od nuly, od zelenej lúky a hľadáte znova ďalšie peniaze. Ako to nejako celé ufinancovať a udržať. Také nejaké kvality a štandardov, ktoré ste to udržali predtým. No takto, keď to opisuješ, znie to naozaj, že ten systém podpory na Slovensku stojí na európskych financiách a nadšení jednotlivcov, jednotlivky na Slovensku, čo sa stále tomu teda venujú, napriek tomu nesystematickému financovaniu, ale aj teda, keď si spomínala to vyhorenie, nemám s tým samozrejme osobnú skúsenosť v takejto pozícii, ale viem si predstaviť, že podfinancovaný segment tých podporných služieb, kde vlastne ľudia sú v podstate neustále vystavení aj tomu riziku tej sekundárnej traumatizácii taktiež v tých pomáhajúcich profesiách, tak musí byť mimoriadne náročný. Je to... Prepač, poď, len som ti chcela povedať, že presne si to vystihol. Aká tá práca vie byť, nielen práca s tými klientami, to je to podľa mňa najmenej náročné, ale skôr tá práca s tým systémom. Ako to nejako udržať v nejakej naozaj tej chode a v nejakej tej kvalite, aby to malo význam a zmysel. Keď ty sa, dostaneme sa ešte trošku neskôr možno tak systematickejšie k tým koreňom tohto problému, ale nakoniec ty sa venovala aj tej výskumnej činnosti v tejto oblasti, ale možno by som začal takou otázkou, že také celospoločenské, pri takom celospoločenskom pohľade, že kde ty vidíš tie korene vlastne toho, že taká
nevyhnutná súčasť, alebo teda niečo, čo by mala byť nevyhnutná súčasť krajiny, ktorá sa pokladá za demokratickú, ktorá sa formálne hlási k ľudským právam a verejne proklamuje, že ich chráni. Vieme, že mnohokrát je to problematické, ale vlastne napriek všetkému sa pozeráme na jednu z najbohatších krajín sveta, relatívne modernú, a napriek tomu vidíme, že tento segment podporných služieb pre ženy a dievčatá, ktoré zažívajú tu násilie, je v podstate absolútne závislý jednak finančne v podstate od povedzme Európskej únie, možno priebežne od nejakých iných donorov, možno čiastočne aj domácich, ale nie je to systematické. A čo sú tie podľa teba celospoločenské vlastne príčiny, že v roku 2021 sa tu naozaj bavíme o tom, že povedzme konkrétne ty a tvoja kolegyňa ste dve na tie štyri okresy, plus teda pomáhate aj ďalším okresom v kraji. Čo je za tým? Ja si myslím, že o téme násilia tu začalo tak otvorene hovoriť až po Nežnej revolúcii. Dovtedy tá situácia tu bola taká, že ako keby ten problém, ako keby nebol, hoci bol, ale tá spoločenská klíma bola nastavená výrazne nerovnomerne a diskriminačne. A vôbec otvoriť tú tému a hovoriť o násilí ako spoločenský problém, to priniesol práve november 89 a s ním tá spoločenská zmena a vôbec tie aktivisti a vôbec pomáhajúce organizácie, ktoré sa chopili tejto príležitosti, respektíve videli, že vo svojom okolí zažívali naozaj neúmerne veľa prípadov toho práve rodovo podmeneného domáceho násilia a snažili sa to nejakým spôsobom vyriešiť a vtedy nastavovali vôbec nejakú tú diskusiu, nastavovali vôbec nejaké tie spoločenské zmeny, snažili sa to pretlačiť teda do legislatívy, ale to sa stalo pred 20 rokmi a stále sme sa ako keby pomaličky posúvame nejak dopredu s tým, že áno, máme toto násilie, ideme ho riešiť, ale akým spôsobom? A to je podľa mňa možno aj taká tá križovatka, že tu máme rôzne vplyvy, aj o tie politické, možno keď tak trošku načriem, ktoré pre nich to násilie nie je až také podstatné, respektíve veľakrát som sa stretla v mojej praxi, aby som bola tak konkrétnejšia na vysvetlenie takto môjho príkladu, že oni nevnímajú to násilie vyslovene z tých kresťanských kruhov, že sa to deje, že je to bežná súčasť tej rodiny, ale naopak som bola veľakrát pri stretnutí o kruhovom stole, kde a dokonca aj istí poslanci z parlamentu proklamovali, že jednoducho to násilie neexistuje v kresťanských rodinách, lebo to nie je možné. Pritom je to jasná vec. Takže ako keby nám nedochádzajú alebo odmietame prijať to, čo sa práve deje, že to násilie zažíva každá tretia žena v skutočnosti na Slovensku. Po pandémii to podľa mňa číslo bude ešte horšie a výraznejšie. Tá diskusia sa stále točí v rovinách, že máme tu nástroje, vieme ako na to, ale tie financie sa hľadajú veľmi ťažko. A myslím, že to súvisí práve s tým, že ako keby nechceme alebo odmietam vidieť tú pravdu a tú situáciu, ktorá je na Slovensku takáto, aká je. A keby sme možno teda toto si skúsili teda už teraz rozšíriť, nakoniec ty sa podielala aj v rámci Inštitútu pre výskum práce a rodiny na, myslím, tej prvej analýze práve tej dostupnosti, ale aj bariérach, možnostiach služieb pre ženy, ktoré prežili sexuálne násilie, ako súčasť, myslím, autorského kolektívu takého širšieho. Keby sme tie financie sme spomenuli, v podstate myslím, že aj to vždy rezonuje, to je taká jedna z tých hlavných línií v tejto téme. Zároveň si spomínala to politické nastavenie, že tam asi nájdeme viaceré tie prekážky. Čo možno by bolo ešte dobré zdôrazniť, že keď sa bavíme práve o jednak tých bariérach, ale zároveň aj dostupnosti. Možno začneme tou dostupnosťou, ak by sme si to vedeli len nejako takže zhrnúť. Ty si opísala tú vašu situáciu vlastne v Krupine, že aká je tá široká pôsobnosť, tak možno, že aká je tá pôsobnosť celkovo vlastne. Je to tak, že vlastne každý kraj má takto jednu poradňu, alebo niekde sa nájdeme aj možno viac tých kapacít. Určite sú napríklad v Bratislave viacej poradní, respektíve služieb pomoci, hej, máme tam Bránu do života, Dúhu a rôzne alianciu žien slovenské, takže je tam viacero možností, je to podľa mňa vplyv aj hlavného mesta aj tým, že predsa len také to kultúrum je tam trošičku iné, aj tá diskusia o tej téme je inšia, iná, a vnímam to hlavne z toho pohľadu, že je rodovo vyváženejšia.
A keď sa bavíme teda aj o tých príčinách, prečo tá diskusia stojí stále na nejakom možno mŕtvom bode alebo sa posúva veľmi pomaličky, tak ja si myslím, že to súvisí s tým, že stále sú tu veľmi prítomné tie silné rodové stereotypy, ktoré tú diskusiu ako keby tlačia opäť naspäť, že takto cesta nevedie. Hej. Že máme tu teda aj, keď sme hovorili o tej politike, tak to všetko dianie, ktoré s tým súvisí, nám ako keby odzrkadľuje presne tú situáciu, že nevidíme ten problém cez rodovo nekorektne alebo tú rodovú diskrimináciu, ale vidíme to ako zlyhanie nejakých jednotlivcov, jednotlivkyň, nejakú tú celospoločenskú situáciu. A tie poradne určite sú, no teraz bol napríklad taký návrh v parlamente, že aby sa zriadili intervenčné centra pod vzore Česká. Vzhľadom na situáciu sa to stále odsúva, ale my ako Banskej Bystrici sme jediné, ale napríklad Košice majú veľmi dobrú podpornú sieť, Prešove je tiež veľmi dobrá podporná sieť, tá Bratislava je tiež veľmi, to som už spomínala, a v Žiline napríklad Náruč tiež veľmi dobrá podporná sieť a tým by som to možno aj, aspoň teraz, čo ma napadne, tak rýchlosti, že nie je naozaj tých organizácií veľa. Podľa určitých štandardov, ktoré bol vytvorila Rada Európy pre prácu s osobami, ktoré zažili násilie, minimálne v každom meste by mala byť nejaká poradňa, alebo minimálne aspoň v okrese, keď sa už nebavíme o kraji. A my takto viem vymenovať asi možno 6 až 8 služieb, ktoré pracujú na Slovensku s touto klientelou. Nielen pri tejto téme, ale pri tejto asi obzvlášť ma vždy zaráža, že taká malá krajina, ktorá vlastne by mohla byť pomerne dobre spravovaná a predstavím si tie naozaj že obrovské mestá, metropoly, ktoré teda pracujú so mnoho väčším množstvom obyvateľov a zvládajú to teda lepšie. No my s tými 5 miliónmi sa zmôžeme tak teda horko ťažko na tú krajskú pôsobnosť, čo je teda mimoriadne hrozivé. No a okrem tej dostupnosti, a tam sme už vrajali o tom, že vlastne naozaj asi to odzrkadlo je viacero tých vecí, čo sme povedali, nedostatok financií, zároveň aj to, že asi to nadšenie pre túto prácu má nejaký počet ľudí, jednotlivcov, jednotlivky, ale asi není veľa, alebo neviem, aký je teda tvoj názor na to, že veľa, povedzme, odborníkov, odborníček v tých pomáhajúcich profesiách, ktoré sú na mieste, že asi tam nie je veľké množstvo ľudí, z ktorých by sme mohli vyberať. Ani ich nemáme čím zaplatiť podľa toho, čo hovoríš. Ale teda ten, povedzme, kapacitný stav, keď sme spredstavili tú situáciu, že teraz, nerad by som pracoval s takými slovami, ale tak v tomto momente budem pracovať, že budú osvietené naše politické elity a teraz povedia, že áno, máme tu balík financií a teraz našli by sme dosť ľudí, povedzme, na pokrytie tej okresnej pôsobnosti. Je to taká asi len hypotetická otázka v tejto situácii, samozrejme, ale teda smeruje k tomu, že čiastočne si myslím, to práve aj na tom Artlife to spomínala, alebo sa vyjadrovala k tomu, že nakoľko tá personálna pripravenosť tu je, aj keď je to ťažké v tej situácii vlastne, v ktorej sme. Skúsim to tak úplne rozmeniť na drobné. Máme tu vysoké školy, kde sa učí sociálna práca, psychológia, nejak kompetenčne, nazvem to, sa pripraví ten človek do toho života, ale napríklad ja som ešte nezažila, a to som študovala v Bystrici a v Trnave, nejakú špecifikáciu na práce s osobami, ktoré sa ocitli v násilnom vzťahu alebo v násilí, pretože tie špecifika tam sú. A či už robíme sociálne poradenstvo, alebo psychologické, alebo sprevádzanie, alebo whatever, vždycky je tam nejaký background toho násilia a tá odbornosť toho násilia, že prečo napríklad tí ľudia neodídu z toho násilného vzťahu, aj keď teda prejdú po nejakom brutálnom výbuchu a podobné veci. A toto veľa ľudí nevie, aj z tých pomáhajúcich profesí, aj keď sa dostane do tej práce s tou klientelou, musí prejsť naozaj takým komplexným školením a ja si dovolím povedať aj s citlivovacím tréningom, kde sa predsa tie rodové stereotypy odrážajú na tej práci tých ľudí, či už sú to policajti ako sú zložky, kde je to taký krásny príklad, hej, teraz dosť ako na nich hejtujem, čo nechcem, nájdu sa určite aj veľmi rozumní policajti a policajtky, ale keď to generalizačne zoberiem, tak to je taký príklad toho stereotypného správania sa, že čo má tá obeť robiť dokonale, aby bola taká naozaj učebnicová obeť a iné prejavy už nie sú zrazu košer a už sú vnímané inak. Nehovorím o súdnych znalcoch a znalkyniach, kde je to podobné, hej, kde majú nejakú šanón predpísaných nejakých symptómov, ale ten človek individuálne reaguje na tú situáciu, ktorú zažíva, hej, a on je v tom expert, expertka, on vie, čo má robiť. Takže celý tento balíček takých vedomostí sa na tej škole nedozviete. A keď prišli samozrejme aj tie európske projekty, s tým aj nejaké citlivacie tréningy,
ktoré po tých projektoch tí ľudia teda museli si buď nájsť iné zameranie, inú prácu, alebo jednoducho odísť z témy, inak neviem, ako by fungovali ďalej, ak má človek nejakú rodinu a potrebuje uživiť. Tak toto je veľmi dobrá otázka, že či by sa našli tí ľudia. Ako, ja verím, že čo sa týka nejakého nastavenia pomoci, že určite tu veľa odborníčok a odborníkov, ktorí chcú pomáhať, chcú tú zmenu tej spoločenskej klímy, ale dovolím si povedať, že trebali by ich určite ešte vyzbrojiť mnohými inými kompetenčnými zručnosťami a boli schopní ako keby zvládnuť tú situáciu bez nejakej väčšej újmy, ako sa aj bavím o tej sekundárnej traumatizácii alebo vôbec traumatizácii ako takej pre tie obete alebo pre tých ľudí, ktorí zažili násilie. Takže v tomto ja vnímam opäť takú veľkú dieru, že to citlivovanie tej spoločnosti, hlavne pomáhajúcich profesí, už o feminizme ani nehovorím, keď sa aj na vysokých školách, kde som ja študovala v Trnave, rozprávalo nie veľmi korektne, pričom ja vnímam feminizmus ako nástroj, kde sa zabezpečí práve to nehodnotenie a ten nediskriminačný prístup ku každému klientovi, klientke. A málo škôl s tým pracuje, málo programov s tým pracuje, ako keby v tomto sme ešte na začiatku, až sme si uvedomili, že tým, že vidím zo školy, nie som úplne pripravená pomáhať práve špecifickým klientele, ako je práca s obeťami násilia alebo osobami, ktoré zažili násilie. Ak by sme teda v podstate aj od začiatku toho rozhovoru zaznievajú tie rôzne bariéry, prečo to nemôže byť, nechcem povedať, že lepšie, a asi vhodnejšie povedať, aby to viac sedelo na tie potreby, ktoré tu reálne sú. A sú ešte nejaké ďalšie bariéry, prípadne, ktoré aj ste analyzovali už v tej spomínanej analýze, ktoré v tomto segmente podporných služieb vlastne by bolo dobre zdôrazniť? A teda aj v rámci toho, že komunikujeme s verejnosťou, tak si ty vravila, že kompetenčne vyzbrojiť tie pomáhajúce profesie, tak minimálne v tomto rozhovore, že by sme vyzbrojili informáciami ľudí, ktorí raz teda, a už možno aj volia, alebo budú voliť, a samozrejme aspoň takou malou našou útechou je, že v rámci tých volieb, keď bude dosť ľudí, ktorým bude záležať na tejto téme, tak budú apelovať na to, aby to tie politické elity brali vážnejšie, čo dnes nevidíme. Takže možno čo ešte by bolo dobre povedať tým bariéram? No prvé, čo ma napadlo, je, že my na Slovensku nemáme špecifickú službu, ktorá by pracovala s osobami, ktoré zažívali alebo zažili sexualizované násilie. Tie poradne a podporné služby, ktoré fungujú, sú v rámci rodovo podmieneného domáceho násilia, čo je ako keby jedna veľká strecha, nazvem to, týchto problémov alebo situácií, ale práve pre osoby, ktoré zažívajú sexualizované násilie alebo znásilnenie, tie služby chýbajú. A tam tiež ja vnímam osobne tú špecifickosť, že jednoducho ten prístup práce, to poradenstvo alebo to sprevádzanie v určitých segmentoch trošku iné a trošku viacej zamerané na tú podporu, na to sieťovanie tých ostatných zložiek, ako sú napríklad zdravotníci, zdravotníčky, vyšetrovateľe, vyšetrovateľky a podobne, tak tu to chýba. Hej. Tu neexistuje ako keby také sieťové napojenie sa, že čo sa stane, keby, poviem to taký nejaký veľmi ľudový príklad, teraz napríklad sa stane znásilnenie, čo ďalej, hej, naozaj je veľmi ťažko dohľadateľné nejaký systém pomoci. Našťastie tu máme napríklad národnú linku pre ženy zažívajúce násilie, ktorá vie poskytnúť, nazvem to, takú prvú pomoc, aby ich adresovať ďalej na tie ostatné pomáhajúce profesie, ale vzhľadom na tú vyťaženosť a kapacitnosť, o čom sme sa vlastne bavili predtým, sa môže stať, že ako keby tá pomoc prišla neúplne včas, alebo aj tie pracovníčky sú len ľudia a tiež fungujú na základe nejakých kapacít. Hej. A práve pre túto špecifickú klientu by tá pomoc mala byť naozaj okamžitá, rýchla a dostupná a profesionálna. Hej. Takže toto je pre mňa taká veľká výzva do budúcnosti a samozrejme, teda, keď sa bavíme o tým politikom, že aj pre politiku a političky, že čo s tým? Bo sme asi jediná krajina v Európskej únii, ktorá nemá špecifickú službu pre osoby, ktoré zažili sexualizované násilie. A napríklad v Čechách, čo sa bavíme teda, aby sme to pozitívne nejako zakončili, teraz idú vytvoriť podobné, nazvem to, shelter, ako v Veľkej Británii, nazvem to také centra, kde teda príde osoba, ktorá zažila túto skúsenosť a má tam pod jednou strechou dostupných všetkých odborníkov, odborníčky, ktorí s nimi spolu prejdú ten systém pomoci, systém podpory
tam napríklad lekár, forenzný psychológ, forenzný lekár, ktorý teda zoberá tie, čo sa týka smerov a podobných vecí. Takže všetko je na jednom mieste. Všetko tá osoba dokáže absolvovať s tou podpornou sieťou a nie je traumatizovaná znova nejakým procesom. Hej. A to sa teda ide v Čechách, čo je úplne veľký krok dopredu. Takže a toto na Slovensku ako keby chýbalo, ten špecifický prístup práve k tejto cieľovej skupine, pretože my tu zachránime vôbec poradne, ktoré fungujú z európskych projektov, ktoré riešia problémy teda rodovo podmienené domáceho násilia, ktorých je veľmi veľa, ale ako keby ďalší krok je vytvorenie a podpora práve takýchto služieb pre takéto cieľové skupiny, ktorých je veľmi veľa. Nebavíme sa o pár percentách, čo sa nahlási na polícii, ale naozaj ich je veľmi veľa. A to je možno ďalšia vec, je otvoriť vôbec tú tému, čo je super, že robíte vy Amnesty, že vôbec riešite takéto veci a otvárate tú tému, lebo málo sa podľa mňa diskutuje vôbec na túto tému sexuálneho násilia na Slovensku. Určite aj my sme to podobne cítili v Amnesty, že sa, aby som to tak asi rozdelil na jednej strane, že si veľmi vážim tých pár ľudí, čo diskutuje o tom a čo tú vlastne tému už nejaké dekády vlastne drží na tej istej úrovni, ktorá tu je, ale že zároveň si myslím, že viac tej organizácií by sa mohlo zapojiť, takže snáď aj v tej oblasti toho súhlasu aj na tej legislatívnej úrovni, ale aj ďalej sa podarí niečo presadiť. Bolo by dobre, keby chvíľu sme mali stabilnú vládu, aby sme vedeli, že s kým vlastne môžeme rokovať. Snáď sa to už teraz podarí. V každom prípade by som rád ešte pripomenul našim divákom, diváčkom, nemám ich naživo teraz veľa, ale to nevadí. Ak by ste sa chceli niečo Ilky Klimentovej spýtať, tak samozrejme napíšte nám do komentáru, radi zodpovieme. Ak náhodou pozeráte tento rozhovor už po tomto živom vysielaní, tak stále do komentáru môžete napísať, čo vás zaujíma, pokúsime sa vám zodpovedať potom neskôr trošku. Z toho, Ivka, zatiaľ, čo hovoríš, tak stále nejakým spôsobom, nakoniec viackrát sme ju spomenuli, že stále sa asi musíme vrátiť aj k tým politikom a političkám, že bez tej vôle na tej úrovni to ďalej asi neposunieme, minimálne ak sa bavíme o nejakom tom systematickom financovaní, ktoré ovplyvní všetky asi tie ďalšie oblasti. Na jednej strane teda to môžeme asi obaja sa zhodneme, že veríme, že by sa to raz podariť mohlo, aj keď asi nás čaká ešte veľa práce. A keby sme ale teda trošku zostali v tej súčasnej realite, kedy vidíme, že až tak rýchlo to nepôjde, ako ty vidíš tie možnosti možno individuálnej pomoci, podpory, povedzme, nepoviem, že od obyčajných ľudí, ale od takých bežných obyvateľov a obyvateľiek na Slovensku, ktorí či už túto tému sa ich dotýka osobne, alebo ich blízkych, prípadne ju registrujú médiá na sociálnych sieťach a nejakým spôsobom sa, keď sa človek hlási k ľudským právam, nejaké ľudské dôstojnosti, ak musí to násilie na ženách a dievčatách odmietať. Možno títo ľudia sa, a vieme, že je viacero, čo sa angažujú, možno skôr pre ľudí, čo by sa chceli angažovať. Kde ty vidíš tie možnosti podpory? A nemyslím voči, povedzme, ženám a dievčatám, ktoré to násilie zažívajú, či už v tom partnerskom vzťahu, alebo ho prežili od jednoho neznámeho človeka. Ale napríklad aj tá individuálna pomoc voči tým typom inštitúcií, ako tá, v ktorej ty pracuješ, že či vlastne tam sú nejaké možnosti takej tej individuálnej podpory práve pre tie služby ako také, tak to by ma zaujímalo, že či na oboch tých stranách, že kde tam vidíš tie možnosti toho teda bežného človeka, ktorý by sa chcel možno nejako zapojiť, pomôcť. Myslím si, že organizácia v Krupine, kde som ja teraz, má veľmi dobre zosieťované ostatné ako keby podporné siete, že naozaj fungujú darci, donori, 2%, že sa snažia všetkými možnými spôsoby dohnať ten sklz finančný, ktorý máme a vďaka tomu už fungujú 11. rok, tuším. Takže je to ako veľká úcta a vďaka. Mňa napadlo naozaj, a keď si tak hovorí o tých možnostiach podpory, tak ma tak napadla taká myšlienka, že naozaj, keď sa bavíme o týchto témach, tak ako keby tak možno citlivovať samých seba a skúsiť sa baviť nediskriminačne, hoci kde
v akých fórach sa bavil, či sú to už odborné alebo neodborné, verejne, neverejné. Tým, že tá téma je tak šťastne možno tabuizovaná, tak ako keby je základu otvoriť a naozaj vyniesť tú podporu, ale takú aktívnu podporu tým ľuďom, ktorí si prežívali alebo prežívajú už len tým súhlasom, o ktorom sa stále bavíme, o tom, že je to úplne bežná, kompetenčná vec, ktorá sa týka každého jedného z nás a nie je to niečo vymyslené. A ako keby nesúhlasiť práve s tým násilím alebo s tou situáciou, ktorá sa teraz deje. Možno vo svojich okoliach, vo svojich školách, vo svojich komunitách dať najavo práve to, že ľudské práva sa nás týkajú, sú každého jedného z nás a ten súhlas je veľmi potrebný a rozprúdiť tú diskusiu otvorenosti tejto témy a tej nediskriminácie a nepozerať sa na to cez tú rôznu ideológiu typu kresťanského, ako ja tak trochu do toho zabrzňujem, lebo ja tam teraz vlastne tá organizácia, ktorá som je podporovaná aj z tých práve rôznych kresťanských cirkevných inštitúcií, možno preto je tak dobre zosieťovaná, lebo tá lokalita toho Banskobystrického kraja, práve ten juh je taký dosť presiaknutý, možno, alebo nastavený na tieto podporné siete. Takže svojím spôsobom, tým, že oni majú úplne iné zdroje financovania, je to o tom potom by sme vedeli hovoriť, takže tam sa to dá, ale svojím spôsobom, našťastie u nás nie, ale viem, že sú organizácie, kde zasahujú nejakým spôsobom do toho poradenstva a do toho nastavovania tých zmien. Hej, a toto ja úplne nevnímam, že je to bezpečné a v poriadku. Takže pre mňa tá podpora je naozaj vystúpenie takého zdavu. Viem, že to nie je jednoduché, ale naozaj treba tú tému tak ako keby vyniesť na nejaký taký piedestal a otvoriť o tom naozaj nediskriminačne a vyjadriť takú solidaritu podporu s každým a s každou, ktorá zažila alebo prežíva podobnú situáciu. A tým organizáciám napríklad mnoho z nich funguje na dobrovoľníckej báze. Ja teda popri tejto práci fungujem aj v iných organizáciách ako dobrovoľníčka, aby som šťastie vykryla tú personálnu ten personálnu kapacitu, ktorá im chýba, takže snažím sa aspoň nejakým takýmto spôsobom to vynahradiť tie situácie, ktoré sa nedajú. Takže neviem, či som zodpovedala úplne tú otázku, že si sa pýta, lebo to je taká pre mňa dosť široká téma a momentálne naozaj cítim, že vie veľmi pomôcť tá tak aktívna podpora aj to, že sa aj samozrejme muži, ktorí sú veľmi dôležití v celej tejto téme, postavia a odsúdia násilie nahlas, ako keby som spôsob odsúdia násilie nahlas. Ten súhlas budú vnímať úplne prirodzenou súčasťou svojich vzťahov, či už sexuálnych, alebo rôznych iných a budú to brať ako prirodzenú súčasť do svojej Ďakujem. Podľa mňa si určite zodpovedala, keď si teraz skončila to vetou aj že samozrejme aj na mužoch je v tomto veľká úloha. Tak často, keď sa táto téma otvára, tak vlastne sa hovorí o tom, že ten základ, ako sa teda posunúť k tomu napríklad, že ten súhlas bude naozaj akože široko zdieľaná hodnota, povedzme, alebo princíp, tak často sa hovorí o tom, že je to úloha teda vzdelávania. A určite áno, len ma zaujíma, že či ešte vidíš vlastne aj nejaké iné možnosti, ako ten súhlas dostať na tú úroveň toho vzdelaného princípu, všeobecne vzdelaného, povedzme, princípu, ako to vzdelávanie. A to sa pýtam len preto, že niekedy mám pocit, že aj chápem, že prečo, ale príliš často vlastne sa spoliehame na to vzdelávanie. Je to pochopiteľné teda, ale zároveň niekedy som si neistý, či to bude stačiť. Že predsa len na to vzdelávanie dávame také tie nároky, lebo potrebujeme ako keby, že veľa vecí sanovať v tej našej spoločnosti a zlepšovať. A trošku sa obávam, že náš vzdelávací systém, okrem iného, že tiež potrebuje zásadnú asi reformu. Takže vlastne všetky tie očakávania, aj keby sa mimoriadne zlepšil, nenaplní. Takže či vlastne máme nejaké iné možnosti, podľa teba, ako pracovať na tom, aby ten súhlas, povedzme, budem optimista, o 50 rokov bol tým všeobecne vzdielaným princípom. Obzvlášť teda asi v tej mužskej populácii, kde samozrejme vieme, že keď sa bavíme o rodovo podmienenom násilí, tak týka sa všetkých ľudí síce bez rozdielu, ale podľa štatistík vieme, že jednoducho obrovský počet, cez 90%, myslím, samozrejme, tými obeťami sú ženy a dievčatá. Keď premýšľam na tú otázku, napadla mi myšlienka, že teda vzdelávanie je jeden taký kľúč,
A druhý kľúč je možno tá rodina, klíma, rodinné nastavenie, alebo aj tá výchova samozrejme v tej rodine ako takej. A opäť sa asi dotknem tých rodových stereotypov alebo vlastne tom rodom rozdelení, či už aký tých domácich prác alebo vôbec nastavení tej rodiny ako takej. A toto je tiež pre mňa a myslím, že pre spoločnosť jedna veľká téma je, že ako vlastne funguje, nefunguje nukleárna rodina, ktorá je tu nejakým spôsobom vytvorená, ale ktorá ako keby úplne neplní tie funkcie také, aké proklamuje, či už naša ústava alebo podobne. Takže momentálne mám pocit, že tie rodiny sú tak zasiahnuté, či už túto pandémiu a krízou a rôznymi inými problémami, že jednoducho tie funkcie sa ako keby nesplňajú úplne všetky a práve to nastavenie tej rodiny a tá podpora tej rodiny a možno aj to, tá výchova tej rodiny a vplyvy, ktoré sú nastavené v tej rodiny, v rodine spôsobujú aj to nerovnomerné rozloženie tých síl. A tá otvorená komunikácia, možno to prijatie, podporné prostredie, tako rešpektovanie tej inakosti na rôznych segmentoch dokáže spolu s tým vzdelávaním ako priniesť tú spoločenskú klímu v takom tom duchu prijatia, hej, že jednoducho my sa snažíme pracovať na tej rekonštrukcii vzťahov, keď už dojde k tomu násiliu, že ako keby pracovať s tou situáciou tu a teraz a s tým, čo môžem zmeniť, lebo tú minulosť veľmi ovplyvniť nemôžeme. A môžeme zmeniť práve to, že skúsime prijať toho človeka presne taký, aký je, hej, bez nejakých zásadných prímých zmien, keď sa máme matke napríklad, čo má staršiu dceru a tiež zažila sekundárne to násilie, tak ako keby obnoviť ten vzťah spolu s ňou na základe toho, že jednoducho pracovať s tým, čo máme teraz k dispozícii. A to ide práve podľa mňa cez to prijatie jeden druhého, cez to prijatie tej rodiny ako také, alebo toho, čo máme v tej rodine dostupné a nechcieť nejaké výsledky alebo nejaké závery, ktoré momentálne nevieme naplniť, hej, ale ktoré sú pre tú rodinu úplne až traumatické. Takže ja vidím tej práci s tou rodinou ako veľký potenciál a určite treba otvoriť tú diskusiu a treba otvorene teda hovoriť, že tá nukleárna rodina ako taká je podľa mňa vymysel ľudí vpred 200 rokov, ktorí sa snažili nejakým spôsobom to nejako, ako keby, nechcem povedať, že ovládnuť, to by som použila veľmi zlé slovo, ale ako keby nejako zafixovať tú spoločnosť, lenže ono nejde momentálne v tomto nastavení, ako sa dá. Hej, tam veľa prepojenie, či už s komunitou, či s tou spoločnosťou ako takou, hej, a neviete ju úplne izolovať. A práve tá otvorenosť tej diskusie na tieto témy je základ, ako sa posunúť ďalej. Ďakujem pekne, Júka. A pokračoval by som teraz, zaznamenal som jednu otázku, myslím, od diváčky Alexandry. Pozdravujeme kolegyňu Alexandru Demetrianovú. A v každom prípade Alexandra sa pýta, keď sme spomínali tie podporné centra pre obete sexuálneho násilia a to teda, že by povedzme boli širšie postavené tým formou tých zastrešujúcich domov alebo inštitúcií, kde nájdeme všetky tie profesie, že teda asi opäť na Slovensku hypotetická otázka, sa teda Alexandra pýta, že kto by ich mal zabezpečovať podľa teba, že ministerstvo, samosprávy, prípadne skrz štátnu podporu by ich mohol zabezpečovať tretí sektor a teda, že či vieme, že aký ten typ zabezpečovania, asi z pohľadu teda toho zriadovateľa, povedzme, alebo poskytovateľa tých služieb, že aký systém je možno efektívny, ak máš teda informáciu takú, že čo z týchto z tých spomínaných by mohlo byť najefektívnejšie. Podľa mňa už tým, že ten tretí sektor otvoril tú tému vôbec násilie ako takého a bojuje už niekoľko rokov, ja vnímam, že má veľmi čo ponúknuť aj vlastne takým lídrom, leadershipom tejto témy, tak ja by som ho určite nehal na tretom sektore, nech zabezpečuje tie služby na nejakej štandardnej kvalite a riadi sa napríklad európskymi štandardami pre poskytovanie poradenstva alebo pomoci práve tejto cieľovej skupine. A práve cez ten budžet toho štátneho rozpočtu, či už to bude priamo ministerstvo, alebo to môžu byť priamo vúdsky. Ja mám osobne takú skúsenosť, že tie vúdsky majú aj nejaký záujem, ale tie sú limitované nejakým rozpočtom, čo dostanú z ministerstva. Takže v tomto to ja vnímam naozaj systémovo, že musí prísť nejaká zmena financovania, a to znamená, že zmena zákona o sociálnych službách alebo zmena zákona o rodine, kde by sa mohli vlastne všetky tieto ako keby financovanie týchto služieb, napríklad tie poradne, keď sa bavíme financovať z rôznych strojov, a to je z rôznych zákonov legislatívnych.
Časť toho by mohla byť financovaná kľudne aj zákon o sociálnych službách, časť toho zákon pomoci sociálno-právnej ochrane a kuratele. Ako keby dofinancovať tam všetky tie položky rozpočtové, nie len teda platy a mzdy, ale naozaj, či už to máme vzdelávanie tých pracovníkov, či už to máme napríklad nejaké prevádzkové potrebné náklady, ktoré neuhradia, hej, ten podobný zákon a podobne. Alebo je jedna z možností je vytvoriť samostatný ako keby zákon na financovanie služieb pre túto cieľovú skupinu. Je tam ako niekoľko ciest, ale každopádne tá systémová zmena je ako keby nutná na to, aby sa vôbec udržala nejaká tá kvalita a vôbec, aby sa rozšírili tie služby podporia pomoci. A práve si myslím, že či to už pôjde cez ten štátny rozpočet a konkrétne cez ministerstvo, tak je to také ako keby... Mne sa tam ako keby vytvára tá potreba tej zmeny a je to také ako keby viacej dostupnejšie práve tým, že to pôjde cez to ministerstvo práce, že sa ako keby dá spoločnosti jasne najavo, že toto je téma, ktorú ideme riešiť a ideme pomáhať práve týmto osobám, ktoré zažili to násilie. Ďakujem pekne, teda aj za otázku, aj za odpoveď. Ešte máme niekoľko minút, ale teda blížime sa k záveru, keďže ako sme na začiatku avizovali, tak toto je taká kratšia forma diskusie. Takže ešte, ak niekto by sa chcel opýtať, tak máte jednu z posledných možností. Ilka, ja by som ťa ešte chcel poprosiť, kým ešte chvíľu počkáme na nejakú možno otázku z publika. Ty si to už na viacerých miestach diskusie spomínala, ale myslím, že takto k záveru by ešte bolo fajn možno zosumarizovať, že keď niekto hľadá podporu alebo pomoc, či už pre svojho, povedzme, blízkeho členku rodiny, alebo sa to týka tej konkrétnej osoby, že čo sú možno také tie odporúčané kroky, kde teda tú aspoň nejakú pomoc a podporu vedia títo ľudia nájsť. My to potom dáme ešte samozrejme aj zvýrazníme v komentároch po túto diskusiu, aby si to ľudia vedeli ľahko dohľadať, ale ak by si nám to ešte vedela zosumarizovať, myslím, že aj keď to už zaznelo čiastočne, tak bude to asi fajn tak to ešte poskytnúť, ak náhodou nás pozerá niekto, kto by mohol takúto pomoc alebo podporu potrebovať, či už teraz, alebo v budúcnosti. Keď som rozmýšľala, ako túto diskusiu začať, tak som fakt chcela skončiť, že pozitívne, aby som nejako potenciálnych ľudí, ktorí hľadajú pomoc, neodradila. Takže super, že sa pýtaš. Veľmi rada, ale určite by som odporúčala národnú linku pre ženy zažívajúce násilie, kde samozrejme môže zavolať každý, kto hľadá pomoc a nejaké rady, ktorých potom ako keby špecifickejšie a adresnejšie budú adresovať na konkrétny typ pomoci alebo služby, ktorú potrebujú, či sú to ubytovacie zariadenia alebo ambulantné služby. Ak teda nemáte možno chuť volať, funguje na maily, linka pre ženy zavináč ivpr.go.sk, tuším tak nejako to je, ale musím si to ešte pozrieť. A potom je tu rôzna sieť podporných služieb. Možno by som dala do pozornosti stránku zastavmenasilie.sk, kde je adresár sociálnych služieb a vôbec služieb podpory ako takých, kde si môžu aj, tam je taká mapka, kde si môžu podľa miesta a mesta vyklikať, čo sa v ich okolí nachádza a kde môžu hľadať tú pomoc a konkrétnejšie sa už adresne ako keby ďalej informovať u tej danej služby. Máme tu rôzne sieť psychoterapeutov, psychoterapeutiek. Možno v tomto prípade by som odporúčala IPčko, ktoré v tomto sa snaží nejakým spôsobom ako keby aj sanovať túto tému a tiež má dostupnosť nejakých týchto odborníkov, odborníčok. Takže určite ten systém je tu nejako nastavený a myslím, že v rámci tých možností funguje nadľudský a veľmi dobre a rada by som teda vás nejako pozbudila a verím, že sa by to aspoň trošku podarilo, aby tá pomoc bola nejakým spôsobom aj takto dostupná a priateľná pre všetkých, takže verím, že kamkoľvek zavoláte, tak určite nájdete tú podporu a pomoc, ktorú tu ľudia potrebujú. Ďakujem veľmi pekne, Júka. Tak my sa pokúsime aj tie spomínané kontakty a odporúčania zosumarizovať potom ešte do komentárov, aby to bolo ľahko dohľadateľné. Zároveň teda ešte to raz prezriem, ale myslím, že nemáme otázku ďalšiu, takže by sme sa mohli tak postupne posunúť k záveru. Teraz som si neistý, či sa počujeme, Júka. Haló, haló.
Tak vyzerá, že máme nejaký menší technický problém. Samozrejme je pravda, že ani ja netuším, či mňa teraz počujete. Ale v každom prípade... tak prosím ešte divákov, diváčky o chvíľu pozornosti. Skúsime Ivku Klimentovú vrátiť do nášho rozhovoru. Takže, a ďakujem aj za správu, že ma počujete. Ivka Klimentová by mala byť na ceste naspäť, aj keď teda momentálne vyzerá, že sa jej nedarí. Tak, chvíľočku ešte počkáme. V každom prípade ja môžem medzičasom zosumarizovať, že tak, ako sme sa dnes rozprávali s Ivanou Klimentovou o podporných službách pre ženy a dievčatá, ktoré zažívajú násilie, sexualizované násilie, prípadne prežili znásilnenie. A sme to rozoberali dostupnosť, ale aj obmedzenia tých služieb podporných, ktoré na Slovensku máme. Tak, ako ste počuli od Ivky Klimentovej, tak tá situácia nie je najlepšia. Zároveň niekoľko možností tu predsa len nie, ktoré pred chvíľou práve naša hostka zosumarizovala. V každom prípade my veríme, že aj v rámci kampane Hovorme o súhlase, to je teda kampaň Amnesty International na Slovensku, sa nám podarí presadiť na jednej strane zmenu legislatívnej definície znásilnenia, ktorá by mohla pomôcť vo viacerých smeroch, ak by bola založená na súhlase, čo dnes nie je. Zároveň veríme, že táto zmena môže zo sebou priniesť aj ďalšie pozitívne zmeny, napríklad aj smerom podporným službám. A ak vás táto téma zaujíma, budeme radi, keď budete sledovať naše sociálne siete, Instagram a Facebook, kde vás budeme pravidelne informovať o tom, čo sa darí, čo sa nedarí a samozrejme pravidelne vás budeme pozývať na podobné rozhovory, ako sme mali dnes s Ivanou Klimentovou, ale zároveň aj na ďalšie, povedzme, aktivity, akcie, aktivistické nejaké iniciatívy, ktoré ako Amnesty International budeme v tejto téme robiť. Instagram mi hlási, že naša hostka sa nemôže naspäť pripojiť, takže to asi už nebudem naťahovať. Verím teda, že sa vám tento rozhovor páčil. Udiala sa aj vďaka podpore Active Citizen Fund. Samozrejme ďakujeme za vašu pozornosť. Ak sa vám video páčilo, určite ho neskôr aj prezdieľajte so svojimi známymi. Budeme radi, keď informácie o podporných službách pre ženy a dievčatá, ktoré zažívajú násilie, ale aj o tom, ako sa im dá pomôcť, ako sa to dá zmeniť, sa budú šíriť k čo najväčšiemu počtu ľudí. Takže ďakujem veľmi pekne a želám pekný večer a ďakujem samozrejme našej hostke Ivane Klimenovej, ktorá tu už s nami nie je, ale evidentne technika nás trošku zradila v tomto momente. Takže ďakujem, pekný večer, dovidenia.